Súčasná súťaž Alfiada myslím si, že je veľkým prínosom nielen pre mojich žiakov, ktorí sa do nej zapojili, ale aj pre žiakov celého Slovenska, lebo boli motivovaní tým, že nesúťažili iba medzi svojimi, medzi sebou, ale súťažili aj medzi žiakmi iných škôl. Zbierali tam body a precvičovali si rôzne predmety. Slovenský jazyk, pomôžte mi, čo ešte? Matematika ešte, angličtina, vlastiveda, výborne. Čiže precvičovali sme si všetko. Zvyčajne sme si vyberali úlohy, ktoré sa nám hodili v danom čase, presne tak, čo sme preberali, aké tematické celky a volili sme to ako precvičovanie, ale aj pomohli nám známkam. Čiže bola to veľmi dobrá súťaž. Veríme, že bude táto súťaž pokračovať a že v Kamenici sa podarí a nielen druhé miesto, ale raz získame aj prvé miesto. Ďakujeme veľmi pekne. Zatlieskajme si. Super! Veľmi. Lebo som sa toho tam viac naučila. Veľmi dobre. A som sa dačo naučil. V slovenčine. Som zlepšil matematike aj v slovenčine. Mám dajaké dobré známky. A dakedy sa mi podarilo aj mať 100%. Všetko. To pexes, alebo také veľmi dobré otázky.